Vítam vás pri prvom videu zo série Fajky a tabaky na YouTube kanáli naplno.tv. Moje meno je Peter Rakvica a v tomto videu by som vám chcel ukázať, čo som si kúpil na začiatok, čo sa týka fajok a tabakov, po prípade nejakého príslušenstva. Inšpiroval som sa videami, ktoré natáčajú youtuberi, ktorí sa venujú tejto problematike a týmto ich srdečne pozdravujem. Tak poďme teda na to. Takže na základe skúseností, ktoré som nadobudol z videí a vo Facebook skupinách, som si na začiatok kúpil 3 fajky, ktoré by som vám tu chcel ukázať. Takže v prvom rade ide o fajku takzvanú kukuričku. Vyzerá takto nejako. Je to takzvané jablčko. Ja ešte nie som v týchto všetkých veciach znalý, takže keď sa v niečom pomýlim, tak sa ospravedlňujem. Takže kukurička vyzerá nejako takto. A čo sa týka vlastne tej značky, tak je to Michouri Verschaum. Takže možno, že to bude aj vidieť, tak to skúsime. Po prípade na túto druhú kameru. Ten lepší záber zoberieme. Táto kukurička by mala byť univerzálna fajka, ktorá sa môže fajčiť aj viackrát za deň, alebo teda aspoň tak som sa dozvedel. A je to kukurička na 6 mm filter, ktorý nájdeme tu. Tie filtriky sú vymeniteľné a tejto sa nachádza konkrétne teda papierový filter. Takže toto by mala byť taká moja fajka na všetko. To znamená, že chcel by som v nej skúšať všetky tabaky a vlastne na základe toho budem sa rozhodovať potom, že ktorý z tých tabakov budem teda do akej fajky dávať. Ale toto by mal byť taký nejaký pracant. Je to relatívne lacná fajka a myslím si, že preto mi aj nebude ľúto, že pokiaľ ju zničím, a v podstate malo by to byť taká moja fajka, ktorá by ma mala naučiť to, ako sa správne fajčí fajka, aj keď teda som počul také rôzne názory, že z nej môže byť trošku iná chuť, ako keď sa fajčí z fajok, ktoré sú vyrobené z dreva. Ale to uvidíme a budem vám o tom referovať. Ako druhú som si kúpil fajku od BPK a ide o takúto nádhernú fajku. Je veľmi malinká, čo je veľmi super. Neviem, či to bude vidieť. A teda musím povedať, že je to jedna z tých lacnejších fajok, ale ja som sa teda na začiatok, keďže človek nevie, či ho to chytí alebo nechytí, pretože ja som nikdy fajku predtým nefajčil, alebo kvázi. Raz, alebo teda aj to bol taký impuls, som asi pred možno 20 rokmi bafal fajku od jedného známeho, s ktorým som bol vtedy na jednom takom výlete, alebo skôr na nejakom školení, a on tam fajčil fajku a teda dal mi to vyskúšať a mne to veľmi príjemne zavoňalo a najskôr vlastne na základe toho som ho požiadal, aby mi to teda dal vyskúšať a veľmi príjemná chuť to bola. On pravdepodobne bafal nejaké aromatizované tabačiky, pretože to veľmi voňalo a voňalo to po nejakých višniach alebo čerešniach. A odvtedy mám v podstate nejaký taký dobrý zážitok z toho, ale pravdepodobne ten dobrý zážitok je aj z toho dôvodu, že on mi dal teda vyskúšať z už zabafanej fajky a mne to veľmi vtedy chutilo, takže ja dúfam, že pri tomto koníčku vydržím. K tomu ešte budem akože rozprávať ďalej. Takže toto je od firmy BPKčka. Ja ešte presne tie modely neviem.
a ani som si to nejakým spôsobom nepoznačil, že aký to je konkrétne model, ale je krásne rustikovaná tá fajka, aspoň teda mne sa to veľmi, veľmi páči a vidím to skôr na takú prechádzkovú fajku, kvôli tomu, že je fakt malinká, krásne v podstate do ruky, takže je to super. Nie je nejak extra drahá, čiže toto si môže dovoliť podľa mňa každý začiatočník. No a ako druhú fajku som si kúpil trošičku drahšiu fajku a je to Stanislavka. Si ju aj rozbalíme. Má podobný tvar ako tá BPKčka, akorát, že je podstatne väčšia, hej, oproti tej BPKčke a tiež je vlastne rustikovaná a taktiež je na 9 mm filter ako aj tá BPKčka, čiže tu sa dá dať. A na začiatok som volil fajky, ktoré majú filter, a to z toho dôvodu, že bolo to odporúčané vo videách youtuberov, ktorí teda natáčajú na túto tému videa. A keďže som si vlastne kúpil fajky s filtrami, tak tu som si kúpil aj vlastne jeden stojanček na fajky. Ahoj, vyzerá, že tento stojanček bude vhodný tak na takú tú BPKčku. Je taký menší, takže budem musieť pravdepodobne nejaký väčší. Takže k tým fajkám som si kúpil teda 9 mm filtre. Kúpil som si teda Stanislav, keďže fajku mám Stanislavku, ale vyskúšal som, alebo teda chcem vyskúšať aj iné, a to je od Vauen a od to je tiež Vauen, neviem aký je medzi nimi rozdiel, preto som ich zobral si červené a modré pravdepodobne. Všetky tieto by mali byť uhlíkové, takže rozdiel neviem, ale uvidíme, keď to budem mať používať v tej fajke, že teda akú chuť to nejakým spôsobom bude prinášať. Takisto aj toto sú uhlíkové filtre, ktoré som kúpil. To je zase iná značka. Zase išlo mi len o to, aby som vyskúšal, do čo sa mi bude potom pozdávať najviac, tak budem teda preferovať. Okrem toho som si samozrejme do tej kukuričky kúpil takéto papierové filtre a kúpil som aj do tej kukuričky balzové filtre. Hej, že čo mi bude viacej vyhovovať. Takže tam som pravdepodobne... takže tieto budú 6 mm. Hej, takže tieto sú uhlíkové, papierové, balzové. Čo sa týka tých 9 mm, tak tie mám zatiaľ všetky uhlíkové, balzové nemám. Ďalej som si kúpil takéto kryštály. Niekde som sa dočítal, že by mali absorbovať kondenzát a že vlastne 2-3 také kryštáliky sa majú dať na spodok fajky a že by teda mali tú močku nejakým spôsobom zadržať. A neviem, aké s tým máte skúsenosti. Pokiaľ máte nejaké dobré, tak, alebo aj zlé, tak skúste napísať dole do komentára. Zaujímalo by ma, že či to nejaký fajkár používa. Ďalej, samozrejme základ, čiže dusatka. Kúpil som si 2 druhy. Toto je to štandardné, asi najznámejšie, ktoré všetci poznajú. A potom som si kúpil jedno takéto kovové. Viem, že väčšina z vás používa drevené a do budúcna si aj ja také nejaké zadovážim. Takže ďalej som kúpil dymkarské zápalky, hej, pretože som čítal, alebo teda v tých videách bolo odporúčané, že začiatočníci by mali vlastne skúšať najskôr, teda, alebo teda, že pre nich sú vhodnejšie tie zápalky, ale pre istotu som kúpil aj jeden takýto dymkarský zapalovač na plyn. Takže uvidíme, že čo z toho bude. Samozrejme do toho dymkarského zapalovača
niečo takéto. No a teraz ešte teda, keď máme dýmky, tak k tomu som kúpil čističe. Jedny sú také konické a druhé sú akože rovnako hrubé, čiže jedny sú na jednej strane tenké, na druhej strane hrubšie a tieto sú rovnako hrubé z obidvoch strán. Takže dúfam, že mi to na to čistenie bude stačiť. A pre istotu som kúpil aj vlastne nejakú dezinfekciu, pretože každú tú fajku treba raz za čas teda nejakým spôsobom dezinfikovať a hlavne teda ten náustok. A myslím si, že tie fajky bude treba vyčistiť aj pred ich prvým fajčením. Ani z jednej z tých fajok som ešte nefajčil, čiže čakal som na to, aby som mal príležitosť najskôr natočiť toto prvé video a následne natočím v podstate svoje prvé bafanie, aké z toho mám zážitky, aké mám z toho pocity, s tým, že to prvé bafanie teda bude z tejto kuchuričky. A teraz čo budem na začiatku bafať, tak na odporúčanie e-shopu, v ktorom som kupoval všetky tieto veci, ktoré tu práve teraz ukazujem, tak som si kúpil tabak Kentucky Beard, takéto 50 gramové balenie. Tento Kentucky Beard bol odporúčaný ako veľmi slabý tabak na zafajčovanie fajky. Teda táto fajka, táto stanislavka bola odporúčaná ako vlastne fajka pre začiatočníkov, takže možno to vyskúšam ako druhé fajčenie, teda po tejto kukuričke, tú stanislavku, a skúsim teda tento tabak. A tu je písané, že tento tabak je veľmi slabý a že to je zmex Black Cavendish, Burley a Virginia, vhodný pre začiatočníkov a na zafajčovanie fajky, takže preto som volil tento. Následne ako druhý tabak som volil tento Peterson tabak Connoisseur's Choice, Connoisseur's Choice, neviem ešte, ako sa to všetko číta, ale ten som volil kvôli tomu, lebo bol teda viacerými z vás odporúčaný ako vlastne tabak, ktorý je že tiež slabunký a že je to zmes Kentucky, Perique a Virginia. Pardon, že to je zmes Black Cavendish, Virginia a že tiež vhodný pre začiatočníkov. Takže ja už som sa pomýlil a povedal som vlastne niečo o tom ďalšom tabaku a ten som si kúpil tiež na základe odporúčaní vás vo videách a tento tabačík sa volá že Ratais Old Gowrie a tiež je to teda 50 gramový, je slabý, je to zmes Kentucky, Perique, Virginia. Takže toto sú nejaké tie prvé moje 3 tabačiky a som sám zvedavý, ako to bude chutiť. Veľmi sa na to prvé fajčenie fajky teším a budete teda pri tom, hej, takže tešte sa na ďalšie video, v ktorom teda si vyskúšam prvýkrát naplniť tú fajku na základe vašich rád, ktoré som si teda napozeral vo videách a skúsime teda to prvé bafanie. Ja veľmi pekne ďakujem, ak ste to dosledovali až do konca a ešte raz týmto pozdravujem všetky YouTube kanály, ktoré mi najviac pomohli pri výbere tohto svojho prvého nákupu a taktiež vlastne pri rozhodovaní, že aký tabak, akú fajku a tak ďalej. A to poďakovanie patrí menovite Milanovi Ďurinovi, potom Marcelovi Holubčíkovi, Michalovi Zajačekovi, Káma Todík, Ján Šimek a YouTube kanál s názvom Histórie 2030 Jiří Olomňanský. Takže týchto všetkých srdečne zdravím. Všimol som si, že toto sú pravdepodobne najaktívnejší youtuberi, pretože ešte stále sú aktívni, alebo teda väčšina z nich, až teda na Milana Ďurinu, ten sa mi zdá, že už moc videa netočí. Tam je naposledy nejaké možno pred 3 rokov
Ale tie ostatné kanály, ktoré som menoval, a všetci títo youtuberi sú stále aktívni a sem tam nejaké to videjko pridávajú. Takže to je z mojej strany všetko, aj tak sa mi tu už pomaličky stmieva a ide mi kvapnúť z nosa. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem za pozrietie videa. Ak sa video páčilo, dajte palec hore. Ak ste tu není ešte prihlásení ako odberatelia, tak odber môžete dať pravo dole pod videom. Budem sa tešiť na vaše komentáre a prípadné rady dole pod videom taktiež. A vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne.